dá. Koľko? 2 liter? 4. 4? No. Pred chvíľou si mi povedal 2. Ujo, 4, vy neočujete dobre. 2 liter takýto zvuk, aby mal, to kde ste videli. Ale som videl 2 liter na 5. Však to je V8. Toto čo je? V8. Ale pozor, čo je to 8 za hrncov. autičko? Čo je to za auto? Bavorák starý Petkovi. Koľkatka? 5. Rok? 9.3. Pozor, ja som mal Bavoráka 8-9 a vieš čo ti poviem? Boli to len pojebané špinavé Volkswagene No. VR6. Bavoráka VR6? Mal Určite? motor VR6. Určite A ste vieš, si čo to istí? malo? 2.2. Ujco, ale však také sa nevyrábali, to ste mal na 80. zakázku. 86. Aj to ste mal Bavorák a tam ste si dali z Volkswagenu motor, že? Z Golfa namontovať. Myslíš? Ukážem ti. Však ale Poviem ti VR6 jedno. VR6 boli Golfy len. A už to brali aj Bavorák, lebo to sú nemecké vozy. Á, ale dobré kerky máte. Ale pozor, VR6, vieš, kedy bola niekedy? 1986, keď sme sa nerozbíjali. A vieš, čo to bolo? To bolo boh. Však To vtedy boli museli tráči byť asfaltu. iný mafián do boha, že? Vtedy v takom roku na takom Kamarát. Bavoráku. Poviem ti iba jedno. Neviem, s kým rozprávaš. Ti nevieš, s kým rozprávaš, ale vážim si to. Ty máš Bavoráka. Ja som len na také staré Bavoráky, to... Ty nové, to není ono. Ľubí sa mi. Vieš, mal som 323. No, no, To bol trháč asfalt. no, môže byť. Koľkokrát prišli za mnou policajti, že 1.6 VR6, to boli Volkswagene. Áno. Niekedy to boli kradené auta. No to boli topky VR6, jasné. Ale poviem ti iba jedno, má to krásny zvuk. Má, no však Ale to pozor. vidí, no. Nemáš utrhnutý výfuk. Nemám len zadný tlmič je zhodený, viete? Výfuk není odtrhnutý. Není tlmič ako tlmič, ale aha, není tlmič výfuk. A už to A je. na čo budem tlmiť ten krásny zvuk? Krásne to znie, No a? bo to je 6 valec. 8 valec. Ale nie. V8. Povedz mi, čo je to za mašinku. Poďte kúknúť. Nie, nechcem, Otvorím nemusím. kapotu. V8. Nemusím. V8. VR6 5. Nie VR6, V8. Do Včka 4 a 4 valce. Tak je to 8 valec. Áno. To už sú to novšie modely. No, 9.3. Ale toto není 9, to není limuzína. 9.3, Kamarát, niečo ti poviem. Títo Vieš. sa robili od 8.9 do 9.5. Môžem tam čo poprosiť? No, Čo je to? BMW? áno. Bavorák 5-kový, no. 5. A poviem ti iba jedno, môže to byť, vieš čo? P32, P35 alebo P37. 548. To už je menšia limuzína, ale není to. Dobre, Ujco, dajte na to a ideme just. Kamarát, ať sa ti darí. Aj vám. Aj celej Ukážte rodinke. kerky, čo to máte tam? Kamarát, Jakú niečo ti kerku? poviem. Smrtku? Nekúkaj na to, ale prajem ti iba jedno. Ať sa vám nič nestane No. na ceste. Vieš prečo? Musíme dávať pozor, no. Pozor, vieš čo je pre mňa? Čo? Hodnotné vy a to maličké. A však Ať vám- sa ti Áno, rodino Nič musí dávať pozor. No. som grázel z Nového Mesta. Ty si Novomešťan není. Nie, ja tu podnikám len dlhšie roky, ale Tak nepodnikaj. nechcem tu bývať. A poviem ti iba jedno. Aha, takto si vážim. Všetko, čo je tu. A poviem ti, bez nehody. Pozor, máš No, niečo jasné. vzadu za sebou. Buculka, no. Aha, pozor. A tam je ešte jedno. No však to je on, A Bucula. môžem tam niečo poprosiť? No, Nebuď kokot a iď normálne. nebojte sa. Ja sa nebojím. Ja sa sám bláznim, Ty sa boj. ale keď idem s nimi, nebojte Pozor. sa. No.
ja keď som mal deti za chrbátom, pod 120 som nešiel. Mal som Octaviu 1.3, ktorá mi dala 195. Išiel som jak idiot. Ale pozor, vieš čo máš za chrbátom? Deti. To je tvoj bonus. No môj šéfko, nech sa vám darí. Aj tebe. Držte sa. A máš krásnu ženu. No teda najlepšiu, najkrajšiu. Pozor, a poprosím ťa. Aha, bez problému. Ako šofér poznám. Dobre, ideme vedľa. Prajem ti Majte iba sa. jedno. Zapaskuj sa. Držte sa. Ideme na to. Aha, Boh se mnou. A sa ti darí. Mladá pani, Ďakujeme. príjemný. Deti, adio. Adios. Pozor. Daj si spravíš kokotinu. Nebojte sa. Zvuk je pekný. A daj si spraviť výfuk. Dobre, Adio. majte sa. Adios.